Myslím si, že úplne na začiatku a teda aj počas môjho pôsobenia v Transparency som si nechcela úplne priznať, že ako zásadne to zmenilo môj život, pretože vy sa proste chcete držať toho, že máte ako nejakú predstavu, nejaký plán o tom, že asi kde v živote idete a teda toto nebol úplne v súlade s tým. A až potom, keď som vlastne po 2 rokoch v zásade vyhorená odchádzala z Transparency na Oxford, tak až na tom Oxforde sa to tak mohlo ako nejako otvoriť a uvoľniť a vtedy sa vo mne začal nejaký proces spracovania toho, že čo to vlastne znamenalo pre môj život. Pretože sa deje strašne veľa zmien, strašne veľa zákonoch. To není zďaleka o whistleblowingu, není to zďaleka iba o trestnom zákone, ktorý tiež dosť rezonuje, však kvôli nemu vlastne vychádzajú ľudia do ulic. Posloucháte únorovou epizodu podcastu 106 od protikorupční organizace Transparency International. Dnes se zaměříme na sousední Slovensko. Ze studia Karlín On Air vás opět zdraví Martina Foldinová. Šestka se zaměřením na aktuální dění Slovenska si žádá také slovenské hostovstvo. Do studia dnes dorazila konzultantka a whistleblowerka Zuzana Hlávková. Vítej, ahoj. Ahoj. A na dálku je s námi propojen právník a výkonný ředitel Transparency International Slovensko Jan Ivančík. Moc tě ráda opět po čase vidím. Ahoj. Ahojte, dobrý deň prajem. Zuzano, ty jsi určitě jedna z, řekněme, nejznámějších slovenských oznamovatelek. Ještě než se začneme věnovat aktuální situaci na Slovensku, vraťme se zpátky časem, a to k letům 2015-2016. V té době byl premiérem Slovenska úplně stejně jako dnes Robert Fico. Pojďme si to připomenout, jak vlastně tvůj příběh jakožto oznamovatelky začal. Ďakujem za pozvanie. V prvom rade som veľmi rád, že tu môžem byť s vami. V roku 2015 som vlastne takmer ako čerstvá absolventka nastúpila na ministerstvo zahraničných vecí na pomerne, povedzme, prestížnú pozíciu v rámci týmu, ktorý pripravoval slovenské predsedníctvo v Rade Európskej únie. Mala som vtedy 25 rokov a mojou úlohou bolo v zásade koordinovať časť kultúrnych a takých ako outreach aktivít, ktoré predsedníctvo malo, či už voči európskym inštitúciám alebo na niektorých zastupiteľských úradoch, prípadne voči verejnosti a občianskej spoločnosti. Čiže áno, nastupovala som s pomerne veľkou vervou, nadšená a v podstate plná očakávania. Zo začiatku môjho profesionálneho života musím povedať, že na začiatku to bola v zásade pomerne prínosná skúsenosť. Boli sme dobrý tím, otvorení, diskutovalo sa, naši nadriadení nám dôverovali a myslím si, že naša expertíza mala nejaký dosah na to, ako sa veci robili alebo nerobili. Potom vlastne v jednom bode, pomerne krátko, teda ako som nastúpila po nejakých 3 mesiacoch, sa začali trochu veci v tom našom týme meniť. Vlastne prišla tam jedna taká ako externá mediálna poradkyňa, tak nám bola predstavená Zuzana Ťapaková, dnes na vysokej manažerskej pozícii v RTVS. A po ktorej príchode sa projekty kultúrne, mediálne začali meniť, začali sa navyšovať rozpočty, začala sa meniť koncepcia. Napriek tomu, že všetky tieto veci už boli v zásade schválené. To bol rok pred začiatkom predsedníctva, už sme mali byť iba v tej vlastne výkonnej fáze. A teda so zmenami týchto projektov prichádzali aj nové rôzne ponuky na ten náš odbor, ktoré boli veľkolepejšie, showbizovejšie, ako ich vtedy spektakulárnejšie, ako ich vtedy nazývala ona. No a v podstate my sme ako v tom týme všetci tak trochu verili, že to je iba taká nejaká zákulisná hra, že keď dojde ako naozaj na lámanie chleba, tak nič z týchto nových návrhov sa nebude organizovať, pretože to jednoducho bolo scestné, nedávalo to zmysel. Tie stratégie boli nastavené, aj kultúrna, aj mediálna boli nastavené dobre. Bohužiaľ, keď sme sa vlastne vrátili po Vianociach už v novom roku do práce, tak vlastne to bylo inak. Áno, to bolo inak. Práca na týchto podivných zákazkách vlastne začala po tajme počas vianočných prázdnin, kedy tieto veci nikto nesleduje, kedy proste na ministerstve
Bolo naozaj iba pár ľudí, ktorí tieto veci vlastne mali sprocesovať. Ja som sa bohužiaľ od mojej dobrej blízkej kolegyne dozvedela, že ona bola jedným z tých ľudí, ktorí počas Vianoc boli privolaní a jednu z týchto zákazok sprocesovali. Bol to v zásade nafingovaný prieskum trhu, kde ona dostala na papieriku proste napísané 3 agentúry, ktoré treba osloviť pre organizáciu jedného veľkého eventu. Vlastne mala akoby sprocesovať tento úplne na oko zmanipulovaný prieskum trhu. A vtedy sme vlastne začali chápať, že tie veci asi nebudú iba v rovine nejakej imaginárnej, alebo dokonca nejakej akože takej zábavnej, lebo to bolo jednoducho tak scestné niektoré tie návrhy, že náš tým sa na tom niekedy celkom dobre bavil. Ale že vlastne sa budú realizovať. A vlastne tento event, to bolo predstavenie loga predsedníctva, vlastne išiel, že, ako my hovoríme na Slovensku, že skaluže pod obklap, čiže po zmanipulovanom prieskume trhu dostala tú zákazku agentúra EUKA, podpísala sa zmluva na 180 000, tuším, to bola predsednícka výnimka z verejného obstarávania. No ale zistili sme, že vlastne agentúra EUKA ani nebude zabezpečovať tie základné úlohy, ktoré mala, ale že sa to vlastne bude organizovať a ešte doplácať navyše nad tých 180 000 z ministerstva. Moji kolegovia, niekoľkí na tom robili akože full time v rámci ich práce, organizovali zákazku, ktorú mala na kľúč vlastne dodať táto agentúra. Čiže sa to iba zhoršovalo neustále. Mohli by sme ísť akože do detailov, ale myslím, že to netreba. Ja som v tom čase dostala takisto jednu podobnú zákazku na starosti. Bol to otvárací koncert pre verejnosť v rámci slovenského predsedníctva. Bola to zákazka, ktorá pôvodne mala byť úplne decentná, mala za 20 000 eur. Tak to bolo schválené vlastne ministrami kultúry a zahraničných vecí. Ale vlastne táto zákazka sa začala opäť postupne navyšovať až vlastne v bode, keď som ju ja preberala na začiatku roka 2016 už stála cez 200 000. Bez schválenia ministrom, bez akéhokoľvek proste potvrdenia, že áno, tak to máme postupovať. No a tým sa vlastne začala moja veľká dilema toho, že čo robiť, ako sa k tomu postaviť, čo to vlastne znamená. Keď máte 25 rokov, ste vo svojej prvej veľkej práci, robíte pol roka na štátnej správe na tak v podstate vysokej pozícii, ako bola táto. Máte veľmi veľa otázok, veľmi veľa vlastného rešeršu si musíte spraviť. Špeciálne vlastne, keď pochopíte, že tým ľuďom okolo seba nemôžete veriť, pretože oni vás majú úplne na haku, pre nich je dôležité vlastne spraviť to, čo treba spraviť v úvodzovkách v ich očiach a vy ste proste iba nástroj, ktorý to robí. Toto je Zuzana Hlávková, absolventka prestížnej britskej univerzity. Na ministerstve zahraničných vecí mala na starosti kultúrne akcie súvisiace s našim predsedníctvom. Po 7 mesiacoch ale dala výpoveď. Proste som sa nemohla pozrieť do očí svojim rodičom a svojim kamarátom. Hlávková oslovila Transparency International a rozhodla sa celú vec zverejniť. Tvrdí, že čudné praktiky sa začali diať po tom, čo sa na ministerstve ako mediálna poradkyňa objavila Zuzana Ťapáková. Z malých akcií sa zrazu stali veľkolepé a drahé podujatia. Predstaviť logo chceli pôvodne formou tlačovky, no nakoniec z toho bola zákazka za vyše 150 000 eur. Jedna z tých agentúr bola agentúra EUKA, na ktorú to zadanie bolo prispôsobené. Že by to mala byť nejaká agentúra blízka strane Smer. Tieto tvrdenia a obvinenia zo strany pani Hlávkovej týkajúce sa mojej osoby považujem za vykonštruované a nepravdivé. A neviem si predstaviť, čo je motiváciou jej konania a priznám sa, že sa ma to veľmi dotýka aj ľudsky. Agentúra EUKA dostala zákazku len formou prieskumu trhu v rámci schválenej výnimky. V minulosti zastrešovala aj slávnostný snem Smeru. Hlávková upozornila aj na zjavnú podobnosť videí, ktoré sa na oboch akciách objavili. Navyše agentúra údajne neplatila všetko, honoráre umelcom muselo uhradiť ministerstvo. Přišel ten okamžik zlomu, kdy se to změnilo, kdy jste se rozhodla, že zakročíš? Bol jeden zlomový bod, ktorý považujem za moju záchranu. Sadili sme v jeden večer s kolegom Pálom Salajom v kancelárii. Pálo Salaj je človek, ktorý potom so mnou z ministerstva odišiel.
A ja si pamätám, že to bol prvýkrát, keď sme sa vlastne začali otvorene rozprávať o tom, čo sa deje. Ja som celý ten čas akoby tak predpokladala, že on vie, on možno sa tak ako držal tých vlastných vecí. Aj z nejakej lojality voči tomu týmu nechcete úplne sa rozprávať o tom, že aký vlastne je problém to, čo robíte. Pretože viete, že tým akoby trpí každý v tom týme. Ale my sme si teda jeden večer ako tak otvorene povedali, že toto asi nie je v poriadku, že by sme sa mali ako začať zaoberať tým, že čo tieto fingované zákazky a tieto ako rôzne nepodpísané kadejaké zákulisné kroky, ktoré máme robiť, čo to vlastne pre nás znamená. A vtedy sme sa nakontaktovali s našim jediným odborníkom na verejné obstarávanie, ktorého sme v týme mali, ktorý bol právnik, ktorý bol odborník na verejné obstarávania a ktorý nám jednoznačne potvrdil, že to, čo sa deje, je v zásade porušenie zákona o verejnom obstarávaní. A odtiaľ sme akoby viedli takú trochu ako vnútroinštitucionálnu gerilovú akciu, kde sme sa vlastne snažili jednak ako na to poukazovať pred našimi nadriadenými otvorene a zároveň v tých projektoch, ktoré sme mali na starosti, aj zakročiť tak, aby k takýmto vlastne krokom nedošlo. Kdy přišel ten okamžik, kdy sa do situace zapojila Slovenská Transparency? Áno, my sme teda pomerne skoro zistili, že ako náš gerilový boj má svoje zásadné limity. Zase nadriadení nás postavili do situácie, kde nám povedali, že proste buď budeš držať hubu a krok, opäť také slovenské príslovie, alebo môžeš odísť. A my sme teda vlastne, Pálo Salaj a ja, obaja podali výpoveď a odišli sme. Myslím si, že obaja sme s tým ako tak niekoľko mesiacov bojovali, že čo vlastne táto skúsenosť ako znamená pre naše životy. Hej, akože Pálo si musel rýchlo hľadať novú prácu, on sa práve oženil vtedy, čiže jeho manželka francúzska sa presťahovala na Slovensko, ako bolo to veľmi komplikované. Ja som prežívala takú nejakú ako veľmi vnútornú nejakú sklamanie asi. To nebolo len sklamanie. Ja som mala pocit, že viete, proste ako mladý človek, ktorý príde z vysokej školy, má nejaké akože skôr také hippie, láskavé skúsenosti zo života, má nejaké ideály o tom, ako by chcel prispieť k dobru vo svete. A vlastne takáto skúsenosť je skutočne veľmi zdrvujúca. Ja som sa dostala podľa mňa do také ako nejakej polodepresie, že vlastne tak asi toto je ten dospelý svet. Asi som to nechápala doteraz a že ja som mala pocit, že som človek, ktorý dokáže proste ovplyvňovať svet okolo seba, že má moc nad svojim životom a nad nejakou časťou sveta okolo seba. A vlastne táto skúsenosť mi ukázala, že nie, ty si iba také koliesko v tej mašinérii a že ten svet ťa proste pritlačí. Že ťa proste pridrví tou nejakou čižmou. A bolo to pre mňa šokujúce. Zní to jako nelehká životní situace pro tak ještě navíc mladého člověka. A jak to pokračovalo? Kdy tedy, myslím si, že v tento okamžik potom nastoupila na scénu Slovenská Transparency? Áno, trvalo to teda niekoľko mesiacov. Ja som to hodne riešila aj teraz so svojimi blízkymi ľuďmi, s kamarátmi. Riešila som si tak nejako sama v sebe a v zásade po týchto rozhovoroch a takom nejakom vlastnom myšlienkovom pochode som sa niekedy, to bolo možno 2-3 mesiace potom, ako sme odišli z ministerstva, rozhodla, že si myslím, že by bolo dobre, keby sme s tým niečo ďalej spravili. Navrhla som to Pálovi Salajovi, ktorý na začiatku z toho nebol veľmi nadšený, ale nakoniec sa vlastne pridal a z 3 takých veľkých protikorupčných organizácií, ktoré pôsobia na Slovensku, sme si vybrali Transparency International Slovensko, pretože sa nám zdalo, že ten spôsob, akým robia svoju prácu, nám bol najbližší. A vlastne už začiatkom leta, to bolo niekedy júl 2016, sme sa prvýkrát stretli s Gabom Šipošom, vtedajším riaditeľom Transparency. Jak velkou roli nakonec tedy Transparency Slovensko hrála v celé té kauze? Transparency hrala úplne zásadnú rolu a to akože musím počiarknúť, že úplne všade, že bola jeden z kľúčových hráčov. Myslím si, že bez Transparency by sme to nezvládli takým spôsobom, ako sme to zvládli. Transparency, vlastne konkrétne Gabo Šipoš niekoľko mesiacov s nami tú kauzu znova prešetroval, znova sme si
Pýtali sme si proste dokumenty od rôznych teda inštitúcií a ako by sme znova skladali ten prípad. Jednak teda toho loga, ale aj tých ďalších kultúrnych a iných zákazok v rámci predsedníctva. Až sme vlastne došli do nejakého bodu po niekoľkých mesiacoch, kde v zásade tá analýza bola, že buď s tým pôjdeme von, alebo tá šanca na to, že keď to dáme na nejaké kontrolné orgány, že sa niečo stane, je proste skutočne minimálna, že 0 až 5%. A vlastne aj Paolo a ja sme v tom už boli vtedy tak ako zaangažovaní, že pre mňa to bolo otázka toho, že nie, že už keď sme tu, tak poďme to naozaj dotiahnuť do konca, do dôsledkov. Jak to tedy dopadlo? To rozhodnutie nakoniec bolo napísať blog a spraviť tlačovú konferenciu. Bolo to koncom novembra 2016. Na tej konferencii, teda ten blog som napísala iba ja s Gabom Šipošom z Transparency, aj na tej tlačovej konferencii sme boli iba my dvaja. A vlastne stala sa z toho, myslím si, že pre všetkých ako veľmi prekvapujúco nejaká taká veľká vec, veľká kauza. Mne vlastne predtým, ako sme išli na verejnosť, Gabo Šipoš hovoril, že to bude tak na jeden deň pre mňa a potom to tak ako utichne a že to ďalej potiahne Transparency. Nakoniec sa z toho stalo v zásade ako mesačná mediálna búrka, kde ja som sa ako ocitala v situáciách, ktoré pre mňa boli úplne ako surreálne, kde akože hej, stojíte pred kamerami po parlamentnom výbore a Ľuboš Blaha je mu podobný, ako vás tam niekde osočujú a ponižujú pred proste zástupcami ľudu. Čiže áno, stala sa z toho asi prekvapujúco veľká vec. Ja som potom nastúpila do Transparency, ono sa to ďalej ťahalo vlastne ešte niekoľko rokov v niečom dodnes. A čo to znamenalo pre mňa, bolo, že z tohto ako mladého úradníka sa vlastne pomerne, že zo dňa na deň stala aktivistka alebo nejaká ako verejne činná alebo osoba činná vo verejnom priestore. Pojďme to společně nějakým způsobem vyhodnotit. Zní to jako obrovská až celkem vlastně život určující zkušenost. Označuju to dobře? Áno, určite. Kam tě to zavedlo? Myslím si, že stále ma to, že niekam vedie. Ono je to taký proces, je to ten vzťah k tomu sa neustále mení. A myslím si, že úplne na začiatku a teda aj počas môjho pôsobenia v Transparency som si nechcela úplne priznať, že ako zásadne to zmenilo môj život. Pretože vy sa proste chcete držať toho, že máte ako nejakú predstavu, nejaký plán o tom, že asi kde v živote idete a teda toto nebol úplne v súlade s tým. A až potom, keď som vlastne po 2 rokoch v zásade vyhorená odchádzala z Transparency na Oxford, tak až na tom Oxforde sa to tak mohlo ako nejako otvoriť a uvoľniť a vtedy sa vo mne začal nejaký proces spracovania toho, že čo to vlastne znamenalo pre môj život, prečo k tomu vlastne došlo, že čo je vo mne také, čo ma viedlo k tomu, že som urobila takéto rozhodnutie. A áno, je to v zásade proces, ktorý do veľkej miery trval trvá doteraz. Tá hlavná časť sa skončila niekde dopísaním knihy, o ktorej možno sa ešte budeme rozprávať. Trvalo to 5 rokov. Možná by mě ještě zajímalo, v čem podle tebe spočívá vlastně ta úplně největší výzva whistleblowingu jako takového. Ja neviem, či je to výzva. Myslím si, že väčšina ľudí, ktorá do whistleblowingu ide, tak urobí, pretože inak nemôže. Pretože za daných okolností v danej situácii im ich osobnosť a ich nastavenie, ich hodnotový systém nedovolia urobiť inak. Čiže je to v niečom, nie je to úplne výber, je to nejaká povinnosť voči niečomu, čo je väčšie ako sme my. Pre mňa sú to nejaké hodnoty, na ktorých chcem, aby tento svet stál, ku ktorým prechovávam nejakú lásku. Je to proste výber, že samozrejme ako vedome urobíte nejaké rozhodnutie, ale do veľkej miery je to proste dané tými okolnostiami a jednoducho iba s nimi idete alebo neidete.
Před chvíli si zmínila, že o kauze budeš vydávat knihu. Od roku 2016 je to 8 let. Proč je teď ten správný okamžik na to znovu otevřít? Opäť nie je to o nejakom ako strategickom výbere, že keď je dobrý alebo zlý okamžik. Je to o tom, že proces napísania tej knihy a tým pádom spracovania toho, čo to vlastne znamenalo, skutočne trval 4 roky, som to písala a nedalo sa to spraviť rýchlejšie. Je to v niečom ako proces, ktorý je trochu mimo vás, že vy tak ako nakračujete z nohy na nohu po tej ceste a tá cesta sa vám ukazuje iba akože ten krok, ktorý je pred vami, vidíte, ale nevidíte, akoby nemáte žiadnu mapu na tej ceste. Nie je to žiadny nejaký ako strategický výber, že teraz jednoducho tú knihu som dokázala dopísať a s tou skúsenosťou sa vyrovnať a nejako si s ňou podať ruku. To bolo v lete minulého roku. A teraz vlastne robím také ako posledné úpravy na tom ešte. Predpokladám, že to ešte chvíľku potrvá, kým kniha samotná vyjde. Ale je to proste vnútorná logika toho procesu a vy ju nedokážete ani zrýchliť, ani zmeniť. Takže kniha bude popisovat celou tu situaci od momentu, kdy to započalo, až po nějaké vnitřní pochody, řekněme? Áno, pre mňa tá kniha bola v prvom rade spôsobom, ako sa s tým celým vyrovnať. A nezačala som ju písať nevyhnutne s tým, že to bude kniha, alebo že ju vydám. Bolo to, že OK, ja si potrebujem sama pre seba toto znova prežiť. A aby ma táto skúsenosť nezničila vlastne, tak ja nad ňou musím vyhrať. A tá kniha bola spôsob, akým to spraviť. Je v zásade napísaná v 3 častiach. Tá prvá, ktorú som napísala ako prvú, bola vlastne o tom, že odkiaľ som prišla, odkiaľ pochádzam a čo si myslím, že sú tie životné skúsenosti, ktoré ma k tomu viedli, alebo ktorí proste vytvorili nejakého človeka alebo nejakú osobnosť, ktorá sa následne rozhodla tak, ako sa rozhodla v tejto kritickej situácii. Ďalšia časť je o tom ministerstve samotnom, ako to tam vyzeralo, čo sa dialo, ako sme vlastne došli až do bodu, že sme s Pavlom Salajom odišli. A tá posledná časť je o samotnej kauze, čiže už odchod z ministerstva a to samotné stávanie vlastne celého prípadu a do veľkej miery moje prežívanie toho, k čomu to nakoniec viedlo. Teda k zverejneniu prípadu a toho mediálneho šialenstva, které následovalo. Jáne, ty si už v té době nějakým způsobem pracoval ve slovenské transparenci? Dokážeš mít nějaký vhled zevnitř organizace? Veru nie. Ja som sa k transparencii síce pripojil už v 2013 ako stážista, ale následne som pracoval v advokátskej kancelárii, takže ja som sa vlastne k týmu pripojil až koncom roka 2018. Zákon o ochraně oznamovatelů je u nás v Česku stále poměrně nová záležitost. Členové České transparenci a vlastně i jiných protikorupčních organizací opakovaně mluví o tom, že je to podoba nedostačující. Připomínám, že českému kontextu jsme se věnovali podrobněji v předchozích epizodách 106. Jak je to teď ale s ochranou oznamovatelů na Slovensku? No, v podstate dnes prichádzajú správy, ktoré môžeme hodnotiť z toho legislatívneho prostredia ako pozitívne, pretože iba pred fakt niekoľkými minútami bola zverejnená správa, že teda minister vnútra navrhuje stiahnuť novelu zákona o ochrane oznamovateľov tak, ako bola pripravená, a to pre nedostatky v legislatívnom procese. Ja osobne považujem toto rozhodnutie za mimoriadne pozitívnym signálom. Je to preto, lebo novela bola pripravovaná v skrátenom legislatívnom konaní, čo samo o sebe v podstate devalvuje kvalitu prípravy, ale taktiež pre podstatné nedostatky, ktoré obsahoval ten navrhovaný zákon. Takže z môjho hľadiska je toto naozaj pozitívna správa, aj keď samozrejme je otázkou do budúcnosti, že akým spôsobom, a teda či vôbec, ak tak akým spôsobom dojde následne k novele. Ja predpokladám, že k nejakej úprave určite príde, ale otázka teda znie, že ako bude vyzerať. No ale v tom momentě to může znamenat, že to bude opět na Slovensku velmi dlouhý běh na dlouhou trať. To asi záleží od toho, ako sa pozeráme na to, v akom sme momentálne stave. Keď sa pozeráme na to podľa mňa pragmaticky, tak by sme mohli povedať, že Slovensko má kvalitnú legislatívnu úpravu, kvalitný zákon, ktorý ale do života nikdy nebol uvedený, takže by sme ho mohli považovať za tak funkčný, ako dúfame, alebo ako predpokladáme, že whistleblowing teda by fungovať mohol v tom ideálnom prípade.
Je treba povedať, že v podstate od roku 2019, odkedy má Slovensko nový zákon, tak sa veľa udialo. Trvali takmer 2 roky obštrukciami, kým vznikol Úrad na ochranu oznamovateľov. Ten mohol následne rozbiehať potom tú úpravu tak, aby si ju dostal do života skutočne v reálnej podobe. To samozrejme trvá nejaký ten čas, čiže rok na to určite nie je dostatočná doba, alebo rok a pol, 2, aby sme mohli povedať úradu, splnili alebo nesplnili ste svoju úlohu. No a teraz v podstate pri kauze tých Čurilovcov, policajtov okolo teda pána Čurilu, vidíme, že keď sa dostane zákon do momentu, kedy začína byť naozaj v strede mediálnej pozornosti, začína byť naozaj kontroverzný, tak prichádza kontroverzná novela. Z môjho pohľadu sa dá na to pozerať 2 spôsobmi. Tým prvým je, že je fajn, že konečne whistleblowing sa dostáva naozaj do centra pozornosti aj za cenu toho, že teda naozaj niektorí ľudia opäť si to musia vytrpieť, a tou druhou skúsenosťou je teda to, že pokiaľ naozaj má byť whistleblowing niečím funkčným a nie iba nejakým pekným príveskom alebo teda nejakým pekným papierom, ktorým sa môžeme hrdiť aj v zahraničí, tak je to naozaj najmä o dôvere. A tá dôvera musí vychádzať zo strany štátu tak, aby ľudia verili, že keď prídu, ako sme počuli od Zuzky, není to teda zrovna príjemná skúsenosť, keď prídu s nejakými informáciami, ktoré sú pre štát hodnoverné, cenné, tak musia mať pocit, že naozaj to má zmysel a štát im pomôže, nie naopak. Slovensko má novou vládu. Po 5,5 letech je v jejím čele znovu Robert Fico. Kabinet Směru, Hlasu a Slovenské národní strany jmenovala prezidentka Zuzana Čaputová. Za důležité označila, aby zastupoval nejenom voliče vládních stran, ale všechny občany. Vláda musí do 30 dnů požádat o důvěru poslanců. Ti se právě dnes sešli poprvé od voleb. První den nových poslanců a zároveň i nových ministrů. Ustavující schůze parlamentu proběhla na okraj jmenování vlády. Připomeňme si kontext. Slovenské parlamentní volby vyhrál Smer v čele s Robertem Ficem. U moci jsou teď přibližně asi 5 měsíců. Tak jak to vlastně aktuálně vypadá na Slovensku? Keby som to mal povedať jedným slovom, ako to majú novinári často radi, tak ja by som to charakterizoval naozaj slovom rýchlosť, pretože sa deje strašne veľa zmien, strašne veľa zákonoch. To není zďaleka o whistleblowingu, není to zďaleka iba o trestnom zákone, ktorý tiež dosť rezonuje, však kvôli nemu vlastne vychádzajú ľudia do ulic, kvôli nemu je najviac mediálnej pozornosti venované, lebo je to asi určite, určite to je najdôležitejšie, čo sa tu deje, pretože nastavovanie trestnej politiky je mimoriadne dôležitá téma, ale my tu máme celý rad ďalších zákonov. Zákon o verejnom obstarávaní, zákon o strategických investíciách, zákon o rozdelení ministerstiev, kompetenčný zákon tzv., ktorý nám tu nastavuje úplné zmeny vo vymenovávaní, odvolávaní riadiacich pozícií, či už v dohľadových orgánoch a tak ďalej. Čiže toto všetko sa deje, pričom strašne veľa vecí, strašne veľa tých legislatívnych zmien sa deje v skrátenom legislatívnom konaní. A to je z môjho pohľadu problém, pretože sa obchádza odborná verejná diskusia. Často už naozaj, keď vidíme obštrukcie, ktoré sa momentálne dejú pri trestnom zákone, už mi dochádza v podstate akýkoľvek nápad, ako by sa dalo povedať, že naozaj je to mienené dobre, pretože pokiaľ by tieto zmeny boli mienené tak, aby mali prospievať ľuďom, tak naozaj nevidím dôvod, prečo by sa mali robiť v skrátenom legislatívnom konaní, následne s obštrukciami pri podpise zákona a tak ďalej. Ale aby sme boli úplne féroví, v podstate ex-minister Karas hovoril predtým, že kývadlo bolo vychýlené počas pandemických rokov na jednu stranu, aj pri trestaní korupcie a tak ďalej, pretože boli isté excesy, ktoré treba pomenovať, a teraz sa vychýluje na tú opačnú stranu ešte s oveľa väčšou razanciou, že z môjho pohľadu naozaj ide o to, že skrátené legislatívne konanie bolo počas rokov 2020 až 2022 v istej miere opodstatnené využívané, ale v istej miere naozaj nie, ako sme to videli napríklad pri prorodinnom balíčku a podobne. A teraz v podstate táto nová koalícia využíva to všetko, čo ešte judikoval aj ústavný súd a čo všetko vlastne sme tu zažívali predtým, a v akcelerovanej, zhutnenej miere to v podstate sa tu vracia všetky tie premárnené príležitosti, ktoré sme zažili. Když se zeptám úplně jednoduše, má podle tebe ta aktuální změna moci vliv přímo na omezování korupce na Slovensku? To myslím si, že ukáže až čas, akým spôsobom bude mať vplyv prijatá zmena zákona, akým spôsobom bude mať vplyv zmena
zejména na personálnych nomináciách na tieto veci, ale ad jedna určite to nevysiela, to, čo sa deje, je dobrý signál smerom na verejnosť, pretože aj z našej analýzy vyplynulo, že konečne sme sa posunuli za ostatné roky v boji od malej korupcie k tej naozaj tej väčšej, ktorá sú rádovo tisícové úplatky a rádovo sú to teda naozaj závažnejšie prípady verejných funkcionárov a videli sme aj v rámci priznaní a tak ďalej, že naozaj ako slovenskú korupcia je veľkým problémom. Dnes sú signály, ktoré vidíme pri prijímaní trestného zákona, kde práve Česko je nám dávané za príklad toho, ako boli nastavené trestné sadzby humánnejším spôsobom a podobne. Vidíme, že my sa dostávame do toho opačného extrému, kedy rádovo predbiehame napríklad výšky škôd, ktoré sú u vás v Česku platné. Príjmame tieto zmeny bez odbornej diskusie, čiže z môjho pohľadu toto vôbec nie sú dobré signály a v podstate keď novela v tom znení, ako sme ju teda videli, prejde parlamentom, tak mnoho skutkov, ktoré sa týkajú korupcie, budú navždy premlčané. Jakými způsoby vlastně reaguje slovenská Transparency na to aktuální dění? My sa snažíme, ako je v našich silách, poukazovať na všetky problémy, ktoré teda naozaj vnímame okolo seba. Snažíme sa zapájať do tých legislatívnych procesov, ako to je možné, ale tie sú naozaj absolútne limitované, pretože v skrátenom legislatívnom konaní môžete v zásade iba od boku niečo komentovať. Keď sa bavíme napríklad o zákone o strategických investíciách, ten aspoň prešiel cez medzirezortné pripomienkové konanie, kde sme poukazovali na problémy s verejným obstarávaním, kde sme sa spojili aj s ďalšími mimovládkami, ako z Via Juris napríklad, a tam sme podávali pripomienky, nasledovalo teda aj konanie na úrovni teda rozporového konania a vidíme, že potom viaceré z tých pripomienok našťastie boli aj akceptované v rámci toho pripomienkového konania, čiže z tohto pohľadu ten boj naozaj má zmysel. Veľmi aktívni sme sa snažili byť najmä pri tom trestnom zákone, či už sme poukazovali na nedostatky, oslovovali sme aj verejných funkcionárov, teda aj výzvami a tak ďalej. Snažili sme sa poukázať na analýzy, ktoré poukazovali, že ten verejný diskurs je pokrivený, že to, keď sa hovorí tu, že máme tu zbytočnú úrad špeciálnej prokuratúry, tak že to není pravda, skrátka, že to je inštitúcia, ktorá má 95% úspešnosť podaní. Čiže v tomto smere podľa mňa veľkú mieru zohralo to, že médiá preberali značnú časť toho, na čo sme sa snažili poukázať, ale teda fakt je ten, že mám pocit, že ako keby tie nejaké odborné argumenty alebo tak ani až tak moc nejde, že ten proces je prosto rýchly a je tak urobený s nejakým účelom. Ale ja som rád, že na Slovensku sa teda ozýva pomerne široká odborná kritika, pretože vidíme aj z radou prokurátorov, čo doteraz vôbec nebolo bežné, aj z radou sudcov a tak ďalej, aj od bývalého ministra a podobne. Vidíme, že zaznieva kritika voči nielen forme, ale aj obsahu prijímaného zákona, takže uvidíme, ako to bude pokračovať. Zuzano, dá se podle tebe ta aktuální politická situace na Slovensku, Slovenska roku 2024 nějak zpětně vztáhnout na tu zkušenost, kterou ty máš se svojí kauzou za sebou, co se týče těch předražených zakázek, na které si v minulosti upozorňovala? Dá se tam třeba najít nějaká souvislost? Ja mám pocit, že keď to tak ako zjednoduším, že na Slovensku sú také dve spoločnosti. Jedna, ktorá má tendenciu k takej ako hrubosti a agresivite a riešenia problémov a konfliktov v zásade hrubou silou. To znamená, že kto má väčšiu hrubú silu alebo hrubšiu silu, tak ten vyhráva. Teda to je tá tvrdá ruka a to búchanie do stola. A potom je taká druhá spoločnosť, ktorá je otvorená dialogu, je o mnoho umiernenejšia a má záujem stáť za nejakými ideálmi alebo ísť smerom podľa mňa k väčšej inkluzivite, k väčšej otvorenosti a demokracii. Mám pocit, že tie spoločnosti sa akoby dostávajú v tých krátkých dejinách Slovenska do takých pravidelných ako konfliktov, že sú to také vlny. Mali sme Mečiara, potom sme mali vládu, ktorá sa snažila nás dostať späť do toho civilizovanejšieho sveta, potom zase prišiel Fico, Mečiar, Slota a tak ďalej. A čiže pre mňa, ja akoby vidím tých posledných 30 rokov ako taký nejaký ako boj týchto dvoch častí našej spoločnosti. A mám pocit, že dnes sa opäť ukazuje o mnoho silnejšie
a mnoho viditeľnejšie tá hrubá sila a tá vláda tej hrubej sily, ktorá možno bola takisto viditeľnejšia a jasnejšia v tom čase, kedy sme vlastne my aj s Pavlom Salajom, alebo teda keď som ja pôsobila na ministerstve zahraničných vecí a keď vlastne sme boli nútení k týmto machináciám a následne sme odišli. Ja sa teda považujem za člena tej druhej slovenskej spoločnosti, tej, ktorá sa snaží o spoluprácu a otvorený dialog a ktorá vidí seba v tom civilizovanom svete a nie v tom svete, kde vládne čistý zákon džungle. A mám pocit, že dneska na Slovensku čoraz viac vládne zákon džungle. To znamená, ten, kto má hrubšiu silu, ten, kto má ostrejšie zuby, tak ten vyhráva a je úplne jedno, že o čo vlastne ide, alebo že čo je podstata. Slovensko získalo v novém indexu vnímání korupce za rok 2023 54 bodů ze 100 možných. To je o 3 body méně než Česká republika a o 10 bodů méně za průměrem vlastně Evropské unie. Jak ten výsledek hodnotíš, Jane? Asi tak, že on neúplne odráža súčasný stav a to je v podstate nedostatok toho indexu, ktorý je dlhodobo aj priznávaný a síce, že v podstate on reflektuje stav za rok predtým, než je vydaný, lebo ten zber dát a podobne trvá istý čas. Čiže vidíme, že je to taký dobeh posunu, ktorý Slovensko zažívalo za ostatnú dobu. Určite hlavnou tou líniou je práve zlepšený boj s korupciou a s tou organizovanou kriminalitou, ktorý tu nastal. Určite nebol dokonalý, ale bol signifikantný. Akým spôsobom sa Slovensko bude posúvať v ďalších rokoch alebo mesiacoch, to samozrejme neviem predpovedať, pretože vešteckú guľu stále nedisponujem. Ja sa domnievam, že to, čo hovorila Zuzka, že proste je trošku tak, aby som povedal, aj globálny problém, že to není iba nejak na Slovensku. Ja sa trochu obávam toho, že v podstate tá polarizácia spoločnosti je obrovská už naprieč celým svetom a bude to veľká výzva nielen pre Slovensko, ale aj okolité štáty, veď to v podstate vnímame od Ameriky až po teda druhý koniec sveta, že spoločnosť je veľmi fragmentovaná. Bola tu, ale u nás to je tako veľmi citeľné, najmä v tej strednej Európe, nielen kvôli pandémii, ktorá spôsobila strašné rozdiely, nielen kvôli kultúrnym otázkam, ktoré sú tiež celosvetové, ale je tu vojna na Ukrajine, ktorá je bezprostredne za našimi hranicami. My sme navyše spoločnosť, ktorá sa vyvíja stále ešte v tom postkomunistickom priestore. Takže podľa mňa sú toto veľké výzvy, ktoré nás čakajú do budúcnosti a tie sa budú odzrkadľovať aj v boji s korupciou, aj s ďalšími takými nežiaducimi aspektami, alebo teda kriminalitou proste vo všeobecnosti. Ale treba na to hľadiť tak, že ono vo veľkom je ten vývoj aj taký celosvetový. Skrátka, dostali sme sa do situácie, kedy politika je vo veľkej miere o zábave a teda kto bude väčší populista, väčší zabávač, ten bude mať viac, alebo bude vedieť hovoriť tak, aby tých ľudí proste nadchol, tak on bude mať väčšie preferencie a bude mať väčšiu silu. A toto je dosť nebezpečné, pretože už mám pocit, že ľudia nepočúvajú, že čo sa hovorí, ale iba kto to hovorí. A to je prílepok, že je to postfaktuálna doba, tak ten asi dosť na toto sedí. Zuzano, ty hned po dnešním natáčení míříš na Slovensko, dlouhodobě žiješ v Praze. Jaký je cíl tvojí cesty? Chcem sa zajtra zúčastniť vlastne spomienkového zhromaždenia pre Jana Kuciaka a Martinu Kušnírovú. Pred 6 rokmi boli zavraždení. Vinníci tejto vraždy sú nielen teda tí samotní ľudia, ktorí stlačili tú spúšť, ale je to systém, ktorý bohužiaľ vytvoril Robert Fico a jemu podobný a jeho ensemble. Bol to podľa mňa jeden z najväčších wake-up calls pre slovenskú spoločnosť, si myslím, v novodobej histórii. A je pre mňa dôležité v zásade byť súčasťou nejakého spoločenstva ľudí, ktorí si pripomínajú túto otrasnú udalosť. A zároveň to výročie tých vražd prichádza naozaj v takom pomerne kritickom momente. Myslím si, že tá situácia na Slovensku je naozaj zlá. Ja viem, že Jano je výkonný riaditeľ Transparency Analytic a v zásade musí držať tú analytickú líniu. Ja ako občan, ktorý sleduje situáciu áno z nejakej diaľky, ale cíti sa pomerne emocionálne spätý so svojou krajinou. Naozaj považujem situáciu za veľmi zlú. Myslím si, že sme na rozdvojke ako spoločnosť Slovenska
kde sa veľmi, ak pôjdeme čoraz ďalej tou cestou, na ktorej sme momentálne, na ktorú nás nasadil Robert Fico a táto vláda, tak sa veľmi rýchlo môžeme dostať niekam, kde naozaj nechceme byť. A vždy som si myslela, že keď príde k takémuto nejakému rozhodnému momentu, že budem schopná sa opäť postaviť a možno nejakou svojou troškou, či už ako občan, alebo ako niekto s nejakou akoukoľvek nejakým symbolickým vplyvom, prispieje proste tou svojou troškou a urobiť to, čo je treba, aby sme to sa pokúsili zvrátiť, alebo aspoň aby sme ukazovali, že tá alternatíva, ktorá je inkluzívna, demokratická, otvorená spoločnosť, je ten svet, kam chceme patriť a je to tá cesta, ktorou chceme kráčať. Takže preto. Zdravím vás, děvčata a chlapci, ne, teďka se vám to nepřeplo do divadla, 106 bude za chvíli zase pokračovat. Já jsem vám chtěl jenom říct, že Transparenci poslouchám už nějakou dobu a líbí se mi, co dělají. Tak je neváhejte podpořit, moji podporu už mají. No a teď zase zpátky do studia, ať můžete pokračovat ve vaření nebo řízení, nebo co vlastně děláte, když posloucháte 106. Já tady žehlím, jo? Tak jo. Zdraví vás, Martin Hoffman. Já se každou 106 snažím ukončovat na nějakou odlehčenou notu nebo zábavnou historkou. Já to i v kontextu posledních několika minut lehce pozměním. Spíš bych se zeptala na nějaká pozitivní slova závěrem. Možná nějakou útěchu pro ty, které tíží aktuální politický kontext na Slovensku. Budete mít taková slova? Ja som povedať, že ja teda som veľkú časť svojej dospelosti prežila v zahraničí, mám mnoho zahraničných kamarátov veľmi blízkych a vždy, keď sa ma pýtajú na to, že čo je teda to pozitívne o Slovensku a Slovákoch, čo by som povedala, tak hovorím, že Slováci majú taký šmrnc, majú takú iskru, ktorá ich môže akoby naozaj môže byť hnacou silou k niečomu veľmi dobrému a veľmi prospešnému a podľa mňa spoločensky hodnotnému. V tejto chvíli tú iskru skôr podľa mňa využívame na podpálenie vlastnej budúcnosti, ale tá šanca, že ju využijeme na tú hnaciu silu spoločenského pokroku, si myslím, že tam stále je. Takže šmrnc. Slováci podľa mňa majú šmrnc a mali by ho využiť pre tie dobré účely. Za Transparency International Slovensko se s námi na dálku propojil Jan Ivančík. Moc díky, měj se krásně. Ďakujem vám pekne, pekný deň. A osobně do studia dorazila Zuzana Hlávková. Díky za tvůj čas, měj se krásně. Ďakujem vám pekne za pozvání. A na závěr si pojďme ještě ve stručnosti připomenout nejdůležitější výstupy Transparency za poslední měsíc, které najdete na našich sociálních sítích a na stránkách transparency.cz. Sněmovna ve středu 7. února schválila novelu zákona o státním zastupitelství. Gestonem legislativy je Ministerstvo spravedlnosti vedené Pavlem Blažkem z ODS. Nově tak bude definováno 7leté funkční období pro nejvyššího státního zástupce, a to bez možnosti opakování. Jeho odvolání bude mít nadále v rukou vláda. Zákon ale vymezuje okolnosti a důvody. Transparency novelizaci vítá, ačkoliv k ní opět dochází až po tlaku ze strany mezinárodních organizací. Právní úprava se dotkne především postavení vedoucích státních zástupců. Klíčovým a diskutovaným bodem je už více než 10 let způsob odvolávání nejvyššího státního zástupce. Další detaily se dozvíte na webu transparency.cz. Česká kancelář Transparency spustila nový web integritywatch.cz. Ten přináší přehledná data o hospodaření politických stran a hnutí v Česku, a to za období 2017 až 2022. Jak vyplývá z jeho názvu, jedná se o dohledový mechanismus zaměřený na politickou integritu. Souhrnně je zde uvedeno financování vybraných stran a hnutí, včetně příjmů a výdajů. Dohledáte ale i informace o lidech a firmách, které politické subjekty za vybraná období finančně podpořily. Česká verze webu monitoruje financování národních politických stran a hnutí. Web slouží jednak jako veřejně přístupná databáze politických financí, ale také jako nástroj pro datovou analýzu. Další podrobnosti najdete na integritywatch.cz. Dnešní 106 je na konci.
Odebírat a poslouchat nás můžete ve všech podcastových aplikacích, kde nás také můžete ohodnotit. A pokud nás budete chtít podpořit finančně, můžete tak udělat jednorázovým či pravidelným darem. Veškeré informace najdete na webu transparency.cz. Ze studia Karlín On Air se opět loučí Martina Foldinová.